bývanie pre osamelého mladého muža, ktorý... Ale to je luxuska, to s takýmto bytom osamelý mladý muž, to toho nebudeš. Tak dúfam, práve v to dúfam. Aha. Preto som vás zavolal, lebo ja keby som si to zariadoval, nevyzeralo by to až moc lákavo. Tak chcel som trošku takej tej špeciálnej ruky a možno je to tá vaša. Skôr by som to tak ako vnímal, že som predsa len chlap, takže niečo praktické. Nechceme veľa upratovať? Tak, žiadne upratovanie. Okná zatrieme, aby sme to nemuseli umývať. Nie. Tak ešte čiernu fóliu. Okná ešte umiem, ale hlavne, aby to bolo také praktické, aby to bolo zase aj také trošku pekné, že keď trošku sem niekoho aj donesiem. Predsa len mám dcéru, čiže keď aj sem príde, aby to zase bolo aj priestor, aby ten priestor nech tam bol. Nech sa to cíti dobre. No poď, nepozeraj sa. Idem. Poď, neboj sa. Aby som nenarazil do niečoho. Bez problémov, si doma. Dobre, povedz kedy. Ešte vydrž, ešte po do priestoru, odkiaľ to uvidíš celé. Áno. Dobre. No skús. No ale... Čo? Nesandruje. Super! Wow! Vylákal. Môžem sa už aj pozrieť, alebo musím tu stáť? My ti to ukážeme, len sa kochaj. Ahoj. Ja len tak rýchlo, ako kochaj sa ďalej. No na začiatku si Peter pre nás pripravil nejaký malý fórik, ktorý mal znamenať, že sa mu to akože nepáči a úprimne mne stiahlo žalúdok. Tak chcel som určite natiahnuť ich s tým, že urobím žart, že sa mi to nepáči. Neviem, či to vôbec vyšlo, lebo už vôbec, keď som otvoril tie oči, tak mi museli svietiť, že sa mi to veľmi, veľmi páčilo. No, wow. Porovnávaš to, hej? A kopu veci. Naposledy si tu bol, keď to vyzeralo... Ježiš, to je úplne... Nijako. No, úplne. Teraz mám zrazu taký... Prepáčte, mám také emočné, hej? Také pretlaky, tak... Môžem už? Ale však poď, kľudne, však je to celé tvoje. Jej, toto je čo? To je technický kameň, prosím ťa pekne. Vyzerá to ako mramor. Dobré a... Fantasticky. Čo hovoríš na ten 3D efekt? No to sú tie kakličky, čo si hovoril. No, fantastické. Ja som práve hovoril, že som rád, že vytvárajú taký priestor, ako keby takú hĺbku, hej, že vlastne, že rozširujú ten priestor. No dobre, takže môže byť, hej. Veľmi sa mi to páči. No, na obrázku. A tie detaily. Na tom sme sa zhodli. Super je to. Kombinácia farieb sa ti páči? To drevo s tým čiernym? Veľmi také elegantné. Najviac sa mi určite páčila tá kuchyňa, ako je urobená tá linka spolu s tými kachličkami. A to drevo, ako sa do toho doplňa. A tá biela doska, ktorá vlastne to celé rámuje. Dobre, no. Chcel si veľkú telku? No jasne. Môže byť? Taká to môže byť, no. A tie reproduktory. No, to sú také fajné celkom. Počúvaj, nemáš hoci čo inak. My sme to vyzerá wow. Áno, aj to je wow. My sme s Mišom trošku bojovali, že... Či nejdeme trošku technologicky a možno aj za hranicu, ale Mišo by potom nadhodil, že ty si prosto ten, ktorý chce ísť. No tak keď už to máš, tak poriadne a na dlhší čas. Tak počkaj, to si musím vyskúšať. Joj. Dobre, poď sem bližšie, pozri sa. Takto. A keby si chcel náhodou... Počítačovať. Toto je chlapské, ale aj na pivo. Tak, presne. Aj na jedenie vlastne, áno, na večeru. Nechcel si stôl jedálenský. Potom som ťa môžem? Prehovoril, aby predsa len si s tým súhlasil. A teraz mi povedz, banuješ, nebanuješ? Viete čo, chlapci, že nie. Nebanujem, lebo konečne to má taký duch takého domova. Lebo v podstate bez jedálenského stola nie je domov. Musí to byť trochu aj o rodine. Príde dcéra, príde možno v budúcnosti. Ale aj ja tu budem sedieť, veď toto je fantastický výhľad na telku. Výhľad. Hlavne ten priestor tu bol. Je to sme ho využili. Čo hovoríš na tú vec, ktorá je za tebou? Veď toto som si hneď čímol, že tu sú tie vína, asi, ktoré ste mysleli. To pre nás vyrábal náš spolupracovník Martin, ktorý pre nás robí práve takéto originály, handmade. A okrem tohto ti urobil aj tieto misy, ktoré máš na stole. Uh-huh. A je to robené špeciálnou technológiou, plazmovou. Vidím, lebo to je normálne vyrezané do toho. Hej. Fantasticky. A ešte keby si... Týka tých handmadeov, musím povedať, že samozrejme dnes je dizajn tak stavaný, že ručné veci alebo špecifické, alebo len pre jedného človeka. Keď sa na nich tak dívam, tak vlastne mám pocit takej jedinečnosti, že sú to len pre mňa vyrobené veci. A samozrejme človek sa tak aj sotožňuje s tým potom. No, Peťo, takto. Všetko tu je urobené na mieru, okrem stoličiek
A sedačky? Sú to veci, ktoré sa nedajú bežne kúpiť, ale to nie je najväčší dôvod, prečo sú tu. Jednak, že sem zapasovali, že sú originálne, sú dizajnové a priestorovo sú veľmi vhodné. Takže... Úžasné.